Jo, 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 jipi, jo, jipi, jej. Toto bude, toto bude iný. Tu máme tiež niekoho z Asina, vidím, že dnes som jedno Asino komentoval, tak chcem dostať ďalšieho. Z Asina. No, <coughs> takto chlapci, devčatá, Ja som oficiálne neuverňoval doteraz že bol žiadny replay na Nakimova. Uh, pretože som s ním hral menej, viac sa s ním hral na teste, ešte kým bol. A toto bola hra, ktorú sme hrali na streame, mám taký dojem. Takže tí, čo chodia na streamy, Zjavne to možno videli, tí, čo nás tu mi nechodia, to asi nevideli. Uh, každopádne ja musím povedať, Nakimov sa na teste zdal stokrát silnejšie, ako je aktuálne v hre, uh, pretože na teste neviem, či tí ľudia nechápali, akým spôsobom sa majú voči Nakimov uhlovať, točiť a čo všetko ten Nakimov prináša. alebo celá tá ruská lajna lietadlových lodí. Uh, tak to je to samozrejme úplne iné. Uh, my sme tu hrali, teraz si veľmi rozmyslím ako ho pomenujem. Tuto s týmto pánom sme hrali spoločne. Povedal mi, aby som vám povedal pod hrozbou trestu, že vám, že je teda heboučkej, voňavoučkej, chlupaťoučkej, o božskej, o veľkej, o najväčší. Ja som samozrejme rovno išiel single útoky, bohužiaľ uvidíte ich takto, pretože toto je realita. Takto sa na tie lode proste útočí, dáte výstrel a idete ďalej. Samozrejme môj prvý výstrel bol takýto a doslova Um, si môžete pozrieť, že celé špatné, celé zle. Úplne. Loď som netrafil, uh, pretože Nakimov je celkovo bitevka, ktorá je určená na single drop. To vidíte, prvá letka s raketami, druhá letka so skibombami, alebo tretia letka a druhá letka sú torpeda. Torpeda sú ale pomalé a ich aktivácia je fakt akože dlhočízná, to znamená, že treba to veľmi veľmi predsadiť aby ste niekoho trafili a treba s tým mať niečo naletané a mať veľmi dobrý odhad, pokiaľ chcete niekoho trefať fakt do rýchlosti. Ja som sa to snažil samozrejme najprv akože si urobím taký ten základný damage na Pomernovi, pretože práve na Kimov je veľmi známy tým, alebo teda respektuje tá ruská lajna, že vy práve tými raketami vo väčšine prípadov proste bez problémov narvete ako okamžite dva ohne pri každom zásahu a ako náhle každý tie dva ohne uvasi do bombami a dáte mu tam okamžite 2-3 ohne navyše tým pádom máte zarobený demič. Ja som začal tak, že som najprv tými raketami teda pomerne netrafil. do toho sa mi Yugumo zastavovalo do smoku. Ja som tam mal ský bomby, netrafil som znova, áno. To som proste dva nálety úplne zahodil. letím tretím náletom a ako úplne, že nebudem komentovať zatiaľ. <laughs> Takto to vyzerá, keď v podstate hráte hru s Tigerom Coitus a Tiger One Coitus v podstate vy sa snažíte, pozri sa, teraz si hovorím, je to tam, tie lietadla proste strelajú a to Jogumo prejde a kým oni pustia rakety, tak to Yugumo odišlo, hovorím, hm, dobre, vlastne som dal oficiálne 3 nálety, netrfil Už teraz by ste si niektorí hovorili, prečo robí replay, kde trikrát po sebe letel a netrafil, to není Black toto. No, to ono to bude pokračovať samozrejme. <laughs> toto je, tak, takzvaná uh, replay z vyše snou. Pretože potom, potom, sa preklopí tá hra presne do toho momentu, kde v podstate ako ten moment príde a, a sila ruske, ruskej, ruskej lietadlové lode sa ukáže. A niečo vraj zahral aj kočičák na konci, ale to sa neráta nikdy, keď hrá on. Pretože to je obyčajná vyžírka ja som sa to akože fakt snažil niečo zahrať na úvod hry, len NMAci boli takí nejaký, to presne to, čo hovorím, že v teste napríklad, v teste kam ste leteli, tak ste došli s tým, že NMAkom ste dávali raketami damage od 15 do 30 tisíc, torpedami damage o, okolo 25 a do toho ste došli s ki-bombami, tam bol pravidelný damage okolo 15 až 20, vrátane ohňov. To znamená, za každý nálet ste si v podstate dali fakt damage v priemere tých 17, 18 až 20 tisíc, každý jeden nálet, ktorý ste vlastne robili. Toto bolo zamerané na tesno, tam je vidno, že torpeda idú na tesno a aj idú v tých radoch vedľa seba. No a keď človek takto dojde do hry, tak hej, teraz ten damage 20 tisíc s tými torpedami ste videli. Keď človek dojde takto do hry, tak odrazu si proste povie, že ako prečo mi to odrazu nejde, že však práve v tom teste ste proste fakt, ste urobili 3 nálety, mali ste skoro 100 tisíc doma, 4. 5. nálet určite ste 100 večku prekonali, už ste sa dofarmili nejaké lode a musím povedať, že v testoch vo väčšine prípadov nebol absolútne žiadny problém tie hry končiť 250 tisíc plus a to bolo to bolo doslova, že na skoro pravidelnej báze, takisto tí čo sú tí čo majú platený u mňa YouTube Videli tú hru, ktorú som s Nakimovom už uverejňoval, hral to Ruslan. A nie Rus, není lietadlovka vo všeobecnosti, akože má nahrané teraz lietadlovky ten nový systém, po starom nie. Ale častejšie hráva bitevky a bolo vidno, čo on dokázal narobiť pri pravidelnom hrade s Nakimovom, čo dokázal narobiť fyzicky s toho lode, o tým lodiám, ktoré v tej hre boli. A už od toho sa treba odvíjať, že keď úplne na pohodu s tým zahráte, pri, pri tom, že ste naučení, čo s tým máte robiť, tak samozrejme ako tá loď vám ponúkne neuveriteľnú porciu toho všetkého. Ja som už išiel dopredu, pretože toto je bohužiaľ jedna veľká nevýhoda tejto lode. Te, tie lietadlá, keď štartujú z lode, majú úžasnú rýchlosť 250-260 uzlov. Je to brutálna rýchlosť, ale ako náhle odídu tie rakety, 50 sa klesá rýchlosť na 170, lebo to ešte držíme boost vlastne, to znamená, my keď lietadla by s boostom leteli 220, tak tieto idú len 170 v údzovkách. A ako náhle by vám klesol boost, tak to ešte padne dole. Ten boost samozrejme, vidíte, že už som minul. Z ľavej strane sa na nás zrutili. Napravo sme sa nikam nepostomili, okrem kepu, stále za kopcom. Na ľavej strane zatiaľ došiel akože 1 kill do našich lodí. Tuto mám bohužiaľ Salama. Takže Salama veľmi nechceš. A neviem prečo tu v tom replay bohužiaľ ukazuje takto rozvetvenie. Teda ja to bolo samozrejme natesno a predvené to. To je práve to, že tie torpeda majú pomalé sú, kým sa aktivujú, im to fakt dlho trvá. Na druhej strane majú dlhočízný dosah oproti iným torpedám. Takže pokiaľ to pošlete vo veľkej vzdialnosti od lodi, tak zase je to výhoda v tom, že nemusíte s tými vlastnými lietadlami úplne dojsť do tých najbližších a protileteckých Auer, niečo z toho, <kým> Nemusíte v podstate dojsť k podáčku v obranu, úplne naplno, pretože Vám to dovoluje proste tá samotná hra, vidíš že za aké znamenosti sa dá dropovať to Yamato. Mňa práve dropovala aj nomadská lietadlová loď pre istotu, ako aby to nebolo toho luto. Ja som to tu snažil Yamato proste dohantiť. A toto je práve najkrajšia ukážka toho, ako tie lietadla fyzicky vydržia. Hej. Mne to autopilot odsúval, ale tie lietadla v podstate dojdú a vedia dať teda pár bomb aj konečne som po 10 alebo 8 minútach teda hrania konečne som dal akože druhý damage tejto hre. Môj, náš tím bol samozrejme na pravo dole. Na ľavou hore si všimnete jeden žltý Petr Pavlovsk. <laughs> ktorý tam ostal sám bez podpory. No a <coughs> k tomu lode ktoré sa na ňo blížia. Neuveriteľným spôsobom. Salom samozrejme znova s barážou. Ja to tu sa to snažím Salama trafiť. Veľmi veľká výhoda je tými skibombami práve napaliť to buď kiližníkom alebo dedečkám, robí to tam fakt veľký bordel. Videl si 3 bomby za skoro 10 tisíc. Zoberte si že ich máte 8, to znamená ten, ten plný potenciál toho damage'u, tomu sa volí nárazový damage, čo robí táto letadlová loď, to znamená máte ste single drop, to znamená jedno, jeden, jedno dropové takto letky veľké ale pokiaľ to vždy správne odhadnete, je veľmi veľký, akože si treba dať majzla na práve výber cieľov a ako to zameriate, pretože lietadla idú s delayom tie prvé, to znamená tie, kým fyzicky takto vystrelia, tie rakety ako teraz, takto chvíľku trvá, treba si na to dať proste pozor a treba to správne predmerať, samozrejme tým ľuďom to pomáha, že vidia kam strelate. Uh, tie skip bomby takisto na broadside, pretože na čo ak to bolo vidno, na ak ma tá loca, tomu dokáže vyhnúť, ten je fakt skôr náhode, že niečo trafíte. Uh, a tie torpéda treba dávať buď z uh, veľmi blízkej vzdialenosti, to znamená vyskelovať kapitána tak, aby ste práve uh, tie, tie torpéda v podstate mali skrátenú roznetku, to znamená, aby sa dali aj bližšie a plus väčšinu rýchlosť, pretože sú fakt pomalé, aby ste to teda dosiahli ten najväčší efekt, čo môžete. A, a vtedy to vlastne tá lietodlovka funguje. A práve toto, čo teraz vidíte. Urobíte drop, vyletíte naspäť. Toto nie je zrychlované, toto je realita. Takto to bolo v tej hre. Hej. Toto je práve tá sila tej letadlové lode. Toto je niečo na spôsob hrania. Pre tých ľudí, ktorí máte radi letadlové lode, je toto niečo na spôsob hrania Roosevelt. Roosevelt je takisto enormne silný práve v tom, že pokiaľ ste veľmi blízko Enemákom, tak tí Enemáci majú obrovský prúser, pretože máte obrovitánske letky, ktoré dokážu dať veľa trope, veľa raket veľa bomb naraz, ale potrebujete byť šialene, šialene blízko, aby ste doslova, že dali drop, skovali letku, dali drop, skovali letku, celú letku, zasa drop, zasa letka skovaná. No a pá, práve na Kimovi je strašne silný v tom, že ak máte single dropové lietadlá, tak vy, vy v podstate vyletíte a pokiaľ ste že takto blízko, tak dokonca stále vám funguje, pri každom vylete vám funguje tá, ten boost, ktorý vám, robia, ktorý vám robia tie pomocné rakety, funguje pri každom výlete von, to znamená ako ale dokážete dostať na situáciu, ako som ja teraz, vidíte tú minimapu, ja som v podstate piknutý na F3 a tie lode sú odo mňa 3-4 4. to znamená som pomerne blízko pri nich, tým pádom ja doslova môžem urobiť takže drop, loď, drop, loď, drop, loď, hej, to je automaticky, je to to najlepšie, čo môžete v tej hre dosiahnuť a jakým spôsobom to v podstate robiť, je vidno, jak som doteraz som nemal skoro žiadny damage pred pár minútami, alebo možno pred 4 minútami ten damage mojho bol 20 tisíc. Uh, prešlo, koľko nám prešlo? 2 minúty? 2? 2,5 minúty prešlo. Tu som ja ma to nestiel dropnúť, takže sa vraciam, o, na otočku robím. A po 2,5 dvo, minútach mám odrazu 107 000 hej. Je to veľmi, veľmi rýchlo, viete, na ten damage, veľmi rýchlo. Pokiaľ sa správne s tou letadlovkou proste postavíte, uh, tá letadlová loď ukáže tú najväčšiu silu, ktorú má, doslova. Ja som to povedal rýchlo zlišiť diamatov, vidíte, že mi tam ostal a fakt len Láďo s tým Petrom. Celá tá naša pravá strana je stále okolo mňa za skalou. Stále. Bohužiaľ. Tak toto vyšlo. Hovorím a... si, že už, už to tu začne... Škoda bohužiaľ v tom replaye neukáže správne mierenie. Tie torpéda sú úplne zúžené. Je to, je to taká škoda, že není to vidno, ak to zúžené do neho išlo, ale je vidno ako vo výpise jak to torpeda, alebo jak je to vidno na tom monitor, na tej obrazovke, akým spôsobom ho to trafilo. Spojené dokopy, aj tu takisto, hej. Neviem, prečo to nedokáže spojiť. Úplne zase to bolo spojené, takže kam príde. Bolo to na čumák a toto je práve napríklad výhoda na že aj napriek tomu, že mu dáte torpeda na čumák, tým, že idú ako keby v dvoch radoch tie torpeda, tak, tak väčšina tých lodí proste pochytá. Minimálne tam teraz to bolo vidno dve, dokonca priamo priam na čumák s fladingom, takže ideálne, Ideálne, divaj sa. Minúta od toho, čo som v podstate povedal, že máme 107 tisíc, prešla minúta a máme tam 140 tisíc. To toto je vec, ktorú už teraz, už teraz sme v, v, v takej damageovej úrovni, že aktuálne už sme na úrovni Super Unicum. Stačili nám to 3 minúty. To je práve to, čo robí ten single drop neskutočne, neskutočne silným. Vidíš Veneto, po tom, čo opravilo Flooding proste dostalo do mňa oheň. Ja samozrejme letím zadu na Kansas. <ským> Vene, to sa zavrlo do smoučiku. Čo už teraz bohužiaľ. Za to bohužiaľ nevíte no sa vidno, ako to spojilo na Kansas. Už sme na 147 tisícoch. Vzadu je stále Láďo s tým Petrom, tam sa zabáva s Yamatom, ktorým otočilo broadside. To je proste, ti hovorím, to je... Šťastie ako vadov, Aliaška hodila baráž. Ja už samozrejme ako v tomto momente... Vidíš to, ty stále vylietávaš, a tým, že dokážeš, neviem či som trafil, netrafil to som sa, nestiel pozrieť, tým, že stále takto vylietáš dokola a rýchlo to dropneš, tak tebe väčšina lietadla sa ti vždy vráti na loď. Pretože nemá si to nestiel zničiť, keďže tie lietadla po, po drope vlastne vystúpajú hore a vlastne vrácajú sa automaticky. Bohužiaľ, není to vidno, to je len ako doslovo, že pošleš to a vyletí to hneď, to vystrelí a vylietáva to, hop. Takže vidíš tie lietadla, jedno mi teraz spadlo, druhé mi spadlo. To znamená, ako na ale takto rýchlo utočíš, dokonca ani neprichádzaš tak, tak veľmi o lietadla. Takže vo väčšine prípadov stále vylietávate s tým, že máte doslova plné letky. Veľmi ľahko sa to ako keby manažuje. Toto som dával tak, aby to zasahlo obidve tie lode. To znamená, to čo netrafí Veneto pri cúvaní, by trafilo v podstate ako že ten Kansas. Tam je teraz jedno, ak tie torpeda idú. A to je tá strana, že Veneto práve dostalo flooding po oprave. Veneto, Veneto mi fladovalo samozrejme, fladujúce Veneto, uh, je proste klasika, do toho samozrejme, čo iné sa udá urobiť ako Tiger 1, ktorý ti ho vyžere, teraz ste to videli? Neviem, či to vidíte v tom výpise, ale ja som to ňom rakety úplne zbytočne, my to potrebujeme vyhrať, on proste strela na loď, na ktorú utočím ja, takže vyžírka hnusná, odporná. To, to hovorím, to je proste, to není pre video, kde mu hovorím, kde vyžiera proste takými Zbytočne, on povedal, ne, to ale musíme zabiť, hovorím, ale ne, tam, kde utočím ja, hovorím, tak strávne niečo iné. Vidíte, ako sme dopadli, máme rúna demojna úplne rozkusané, Enemáci majú proste viacej lodi. My sa to snažíme doslova, že rýchlo dodropovať a rýchlo tam proletieť, aj k to máme ešte za tými skalami. A aby to v podstate bolo bolo uh, normálne. Hovorím, tam, tam ide drop vlastne na Kansas. A, aby som ho... a divaj sa. Normálne zasa ja dám drop na Kansas, tam ich letia bomby a on to vyžere sekundu predtým, ako dopadnú moje bomby. To bol druhý kill. Doslova vyžratý. V tejto chvíli už sa prejaví to že si te, máte letky ktoré uh, sú. Vidíte že 5 lietadiel ešte v tej letke je. Ale Vidíš ako sa nabíjajú lietadlá, to je pre všetkých tých čo nadávajú že lietadlovka má nekonečne veľa lietadiel. Áno aj napriek tomu že som lietal z brutálnej blízkosti aj napriek tomu že tie lietadlá nepadali až v takej miere. Tak bohužiaľ. Uh, áno vláde vyžral aj to Jošino takže ako ten kompletne povyžeral všetko. Každopádne, aj napriek tomu, že je to hnusná odporná vyžírka, treba povedať, že to ešte pokračuje ďalej Láďa 4,2 kg. V tejto chvíli malo to byť, malo to byť opačne, Láďa, Láďa to zabil Hindiasa, takže Láďo Kraken, keby náhodou niekto nevedel. A ja čakám na, na dobuchanie nových letiek, pretože je tam ešte a magie emailman. V tejto chvíli samozrejme úplne brutálne otočená hra vďaka tomu, že doslova, že mám nakimovala, kde mu stále do Brodsideu. Takže sme fakt týmto spôsobom doslova otočili tú hru, ktorá bola brutálne v náš neprospech. Čo bolo úplne ideálne a práve toto je tá veľká sila toho Nakimu a preto je to tento replay. Uh, ako náhle tie animácie v podstate sú donutení. Uh, pušovať do vás alebo dokážete odhadnúť ten smer kde idú a dokážete s to letadlovkou byť nie zakämpení na 20-30 km od nepriateľa ale posunúť sa bližšie tak tá lietadlová loď vám ponúkne to, čo som urobil ja v tejto hre, to znamená z toho damage'u, kde som v prvých 8 minútach mal fakt, že no neviem, či som traf... ja som prvé trafila že torpedami tak si vláde teraz zmenom na inomana. a tak ja som v podstate z toho dokázal bym pár minút sa dostať na úroveň 180 a samozrejme ešte stále mám lietadlo, ešte stále žijem a je, je veľmi, veľmi špecificky sa s tým hrá. Ja som bol teda, musím povedať, viacej nadšený na teste z a celé tej ruské lany, pretože to som ešte ja testoval, to ešte v čase sa testoval, keď ja som bol ešte kontribútor, keď to pôvodne došlo a, a bola tam obrovská výhoda asi v tom, že ľudia nepoznali tie lode, to je zase to, čo dávam zapravdu ľuďom, ktorí stretávajú testovacie lode v tej hre, že oni fakt niekedy nevedia, proti čomu hrajú a čo je na tých lodiach vlastne také silné a čo tam není také silné. Tuto mi demon Prejsť do horiacu vyžral, takže to, ako, Tu už som mohol mať Akrakena zasa. Nebol. A tuto mi ble, nemáčka, lietadlovka proste sa ma snažila zabiť. A demonku ku mne prichádzal s tým, že mi chce pomôcť veľmi s Apečkami a s ostatnými vecami. Teda s Ačkami a My máme dva kepy, vyhrávame a máme tam akože vidíte tie a to vám tie HP bary na ľavo a na pravo je vidno, že jediný z nich HP má ešte Himmelmann e a v podstate od nás ten Ron úplne niekde na petine a demo iný na štvrtine možno. Teraz to demo píše, že ostane shodno kvôli Ačkám. E man samozrejme ako prvé čo vydropuje, chce vydropovať mňa, pretože mne tam nechal 12 tisíc, keďže ma dropoval, ja som bol práve za tého skalou. A ako mne ho to napadlo. <laughs> Emelman je veľmi dobrá lietadlovka na útočenie proti iným lietadlovým lodiam, Himmelmann e je v tomto fakt super pretože ten má, ten má, práve ten plan management, kde si môže dovoliť fakt tak, že dropovať vás úplne nechutným spôsobom. Ja to samozrejme budem snažiť Emilmanovi to trošku oplatiť. Tu som ešte stihol vyletieť s jednou letkou, lebo tie torpeda ma už tentokrát fakt zabili. Emilman dostal bombu a oheň, to znamená tu už bolo jasné, že Emilman bude mať automaticky že auto opravu. Neostali posledné 4 lietadla vzduchu, samozrejme máte na to 3 minúty. Ešte som pustil stíhače, ktoré sú nad demojnom. Načítavajú sa ešte jedny a a pôjdem leteť smerovať b, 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 akože trošku uh, toho Imolmana posetiť, aby ho nestrelali ten rovne fakt s malými HPčkami. A v tejto chvíli som sa doslova bál, že teda ako to dopadne, pretože toto som trošku zrýchlil, pretože fakt ten man bol schopný vydropovať jedného a druhého. A bol by to problém, ale keďže 30 sekúnd dokonca, tak si hovorím, že ešte jednou. Ešte si dáme jeden náletík, jeden dropiček musíme proste spraviť. Pretože... Hovorím, strašná škoda, že to tieto neukazuje, ako, to, ako tie torpedá letia, ako keby ak spája tú elipsu. Dej, ono je ono to vidno, keď to dropnem takto do mora. Že ako, na, ako, je to vedľa seba, ale... Škoda, že to nie je vidno, ten patent dropovací. A ale samozrejme dostal ešte, bol tam aj flooding, takže... Ešte pán zafladoval, a pamätám si, že tu som doslova kričal 999, hovorím 500 poď a ešte po ten flooding 880, ale takto nám skončila hra. A viem, že som kričal, že ne ja som chcel mať aspoň 200 tisíc. A pozri sa na to, na screenshote 200 je. Takže zarátalo to ešte ten jeden tik, kým to ukončilo hru. Každopádne, uh, takto dopadla hra, 2 kiločka doma, uh, prvá vyžírka v Petrovi. Aj keď je mnekoučkej a hevoučkej a neviem čo, aj tak je to hnusná vyžírka. A... Tie lode boli podropované hodne, hodne dobré. Každopádne, ja musím povedať, toto je úplne presná ukážka toho, ako sa dá urobiť extrémne rýchly ten nárazový veľký demič. pretože do nás pušovali preto dávam vám toto video. V tomto je ten Nakimov silný. Pokiaľ budete hrať toho Nakimova na veľké vzdialenosti od nepriateľských lodí, musíte si veľmi dobre vybrať cieľ, na ktorý útočíte, pretože kým vy tam doletíte s ďalšou letkou, to je práve výhoda normálnych lietadlových ľudí štandardných, ktoré majú v tej letke 3-4 útoky, to znamená, vy tam preletíte, hodíte prvé torpeda, otočíte sa, hodíte druhé torpeda, alebo prípadne tretie, alebo štote, piate, keď ste hakuriu. A, a tým pádom máte taký ten veľký damage, že kým ste im leteli minútu, tak viete s tým damageom si urobiť 50-60 tisíc a môžete ísť naspäť, keď sa vám napríklad o hakuriu a torpedách. V prípade Roosevelta, ktorý má e, obrovitanske veľké letky, tak Roosevelt vie prísť niekam, letí tam veľmi, veľmi pomaly, ale niekam príde nad nejakú oblasť, na nejakú loď a takisto dá mu jeden, jeden drop a 30 sekúnd si to čaká, ale dá mu druhý drop, zase čaká tretí drop, rozumiem, že stále je tam a trvá vám to, čakáte len ten delay na to jednou loďou. Čož pri tovi takisto si treba rozumne vyberať cieľe, pretože keď dojete do hľuku piatich lodí alebo troch, štyroch, tak tie lietadla aj napriek tomu enormnému počtu HP nevydržia. Kdežto na Kimov? Na je určený na to, že niekde príde, zhodí celú tú nálož veľkú, buď jedného, dvoho alebo tretie letky a chce dať taký ten veľký nárazový demič. Takže vám vy pokiaľ dojdete niekam raketami a viete, že potrebujete loď trafiť do broadside, to znamená na bok lodi najlepšie, aby ste mu dali tými raketami kľudne aj 30 tisíc napríklad, viete dať, tak potrebujete leteť mu do boku. Keď tá loto vidí, že tam letíte a tým, že ešte plus tie rakety, tá teda mechanika je zmenená už niekoľko updateov, že tie rakety nestrelajú okamžite, ale majú takú tú predsadenú palbu, že tá gulometná palba, ktorá ukazuje vlastne tam, kam bude dopadávať ten, ten roj tých raket, tak tá loď má obrovský veľký čas na to, aby sa fakt má veľa prejstorové času na to, aby sa vytočila, a nedostala dobrocajdu do plnú salvu. Uh, to isté sa týka tých skip bomb, to už poznáte zimilmana. Ako náhle tá loď proste vidí, že letíte s tými bombami, lebo ona vidí, aká letka na ňu letí. Ona vie, že proste tie bomby najlepšie dáva na brocaj, zase má priestor sa otočiť. To znamená, s tým nakimovom si treba veľmi dobre vybrať ciele. na ktoré útočíte, z akého uhlu, z akej strany. A je fakt dobré toho Nakimova zahrať spôsobom, že viac dopredu s lietadlovkou niekde sa skryť aby ste tie práve tie dropy využívali to čo, to, čo bolo v tejto hre vidno, že ako náhle vyletím hore stále mám forsáž, mám veľmi rýchly tým pádom ten nálet, fakt 250-260 uzlov, dropnem a som späť, hej. Ďaka tomu sa to dá urobiť rýchlo. veľmi špecificky sa s tým, a fakt na teste tým, že ľudia nevedeli čo ich čaká, tak, tak ste našli veľmi veľa ľudí, ktorí plávali rovno, a vy ste im dávali proste dobrocajdu, rakety, torpeda a bomby, takže damage bol 250-300 tisíc, nebol problém fakt z toho to urobiť. Dneska tí ľudia vedia, čo na nich letí, takže dávajú si na to pozor preto musím povedať, že není to až tak brutálne silné, ako to bolo v teste. A na druhej strane je to lietadlovka, ktorú ste práve videli, ktorá dokáže v prípade dobrej pozície doslova otočiť proste hru ako náhle máte pri sebe druhú loď, ak ja som teraz Petra aj napriek tomu, že teda je to hnusná vyžírka, pripomínam. Hebočka, mnekovčka, pán Mori, Tiger 1, ničiteľ, ale je to proste vyžírka jak svinia. Ale zasa, ako, zahrali sme to geniálne, pretože ja som ich bom, ja som do nich dával bomby, torpil všetko možné, on ich tam šupoval do brocajdu, Petre je proste ultimátna loď. Takže fakt tá loď je tak silná, že dokáže ovplyvniť tú hru, len ju treba zahrať správne. Hej, toto, je, toto je jedna z tých lodí, ktorá má extrémne špecifickú hru, to je to isté ako Roosevelt. Roosevelt, keď budete lejtať na 30 km, tiež nedoniesie taký, takéto ovocie, pretože to musíte nájsť úplne single niekde loď, ktorá je samostatne, <coughs> pardon, mimo všetkého, a tam áno, tam môžete krúžiť s tým veľkým rovom letky a, a môžete sa tam pofarmiť, ale kde nájdete dneska samotnú loď na kraj mapy? Kej? Možno ku koncu hry áno, ale nie zo začiatku, to znamená, zo začiatku by ste mali práve ísť ako keby viac do nepriateľa a to pomáhať. Práve preto tie iné lietadlové lode, ktoré sú štandardné, Midway, Hakoriu, Richtofen alebo Immelmann, majú proste väčší, väčší, gameplay alebo ľahší gameplay v celej tej hre. No, to isté aj na, to, to, isté v podstate teraz aj v klanovkách. A ten, pra, práve ten Akimov je dobrý v tom, že pokiaľ máte 7x7 formát, veľmi rýchlo viete rozdá rany. Dojdem, preletím, rozdám bum, druhá letka, bum, rana, bum, rana. E, funguje to. Samozrejme na lovenie DDček je stále ultimátny proste mi alebo alebo čokoľvek iné. Alebo akorý Torpeda, keď to viete dobre trefať. Je to topka, ale ako, ten aký môj fakt narazový damage je obrovitánsky. Pokiaľ sa so naučíte správne hrať tú loď, tak to je akože fú. Hodne, hodne, hodne zábavná a celá tá lajna je taká akože... Myslel som si, že to bude, bolo to ľahšie, není to až také ľahké, ale, ale stále, stále vzhľadom na tie letky a to usporiadanie si myslím, že Čkalov na osmičke ako premiovka ruská, tá je proste tak ultimátne má poskladané tie letky Vrátane, že ona má dokonca okrem týchto raket, má, má, normálne dive bombre hajčkové, že tam je to iný bordel. No dobrož chlapci, to toľko to nakýmol v takomto podaní. Uh, ja som rád, že sme vyhrali tú hru, takže takoj. A, uh, a tak no. Môžete mi do komentára napísať, či už máte nejaké ruské lietadlovky, ako sa vám s nimi hrá, čo si o tom myslíte, čo si myslíte o Tigrovi, Je Tigre 1 ničiteľ, hebovčky, mnekovčky, pán Mori a všech nebes a, a áno, že, pardon, ja som možno zabudlo povedať, že Tigre vtedy vlastne mal Krakena, Stanley Cup, Vezina trofej, Zlatú tretru a, a Zlatýho Tak To ešte ma poprosil, aby som vám povedal, že toto všetko dostal za túto hru. OK. <kým> Ďakujem pekne za pozornosti. Včera nebol stream. <kým> včera nebol stream z dôvodu, že sme hrali klanovky a e, takto. E, sme v Typhoonie. Takže som včera nedal stream kvôli tomu. Dobre, to len na záver akože. A video z toho, ako sme sa tam dostali, vám ukážem tiež. Takže nemusíte sa, môžete sa tešiť kompletným záznam z toho, ako sme hrali. Ja som to včera nahrával kvôli vám. Takže dostanete kompletný záznam z toho také fajné tej výhernej šnúry až do Typhoonu. Jo, toľko to na teraz, majte sa pekne, píšte básne, je nedela, takže dobrú chuť k obedu, kto budete papať a obedovať dneska a večer sa počujeme na streame alebo odpovede, asi budem rankediť, lebo včera som 6 dní rankedil a bol som minus 1 rank na konci, tak uáááá, <summer> hnus, ok, všetko, už som veľa, veľa kecám, bože, bleku, hubu drž a už ukončí to, a papa.